Katka, ja neviem, ja som šiel podľa, ako by hovorili, tam sme mali prejsť. Cez most? Hej, asi cez most, ale tu sme sa vyrovili medzi nejakými domami. Tak asi sme zablúdili. Ešte vy chcete nás zobrať do múzeu? Do muzea. Pri turistika vo veľkých mestách sa to stane, že sa... Slúpi, normálne slúpi! Nebojte sa, nájdeme riešenie, Aké? všetko bude dobré. Aké dobre bude všetko? Viem, že ste už asi hladní. Ale to som A čo budeme jesť kameň alebo listy? Si zlý odporný človek! Čo si myslíš ty? Si priniesol to a ty nás nič? Kde si nás zobral, neviem? Alebo ja niekomu zavolám. On si odporný človek! Poďme na tomu! Nejaká hasičská zbrojnice, zbor dobrovoľných hasičů. Tak toto asi není to muzeum, chápeš? Ja neviem. Zbor? No áno. Tak to asi, vidíte, to asi som nehľadal, neviem. Kde sa spýtam? Nejakého človeka potrebujem. By tu niekto bol, že by mi poradil nejaké... Ani číslo tu nemajú. A nič. Tam je nejaký chalan, sa sem blíži. On ide sem. Nechcem tam nič, ale ja sa bojím. On nejde po nás. Vlado, kde si nás priniesli? Kde si nás priniesli? Ja sa bojím. Mne sa zdá, že sme ušli. Áno, konečne. Dobrý deň. Tak, odco dá? Tak. My sme turisti. My sme turisti, my sme zablúdili. V meste. My nemáme peniaze. My sme chudobní křesťané, dobří lidé, nemáme peníze. My sme sa jenom stratili v meste. Daj nám pokoj! Choď preč! Právě proto tu sendu vás doprovodí. Fakt, takže ona... Teraz nás zober, nás Boh, že tak my sa vám priznávame, my sa s Alexom poznáme už tuším 2 roky, že je to špeciálny chalán, je to na polku rómsky človek, na polku Arab. A muslim. Je to muslim. Ale máme sa rádi s Alexem. Je to super. Křesťan, muslim. A kamarádi. Kamarádi. Super. Točíme spolu, môj starý kamarát. Dobře, tak na co nás zveš, ne? Kebab! Kebab! No to je. Jedem. Máme to! Práve teraz sa nachádzame v chráme svätého Václava, alebo teda vchádzame doň. Je to unikát. Je to najstarší chrám v tomto meste.
zazvoníme. No neviem, tento zvon nemá srdce. To je staré už. Hovorili nám, že vlastne pri obnove ešte za komunizmu v tomto chráme absolútne zničili oltár, ktorý tu stával. Že vlastne najprv bola táto apsida, na ktorú hľadíme, a až neskôr bol dobudovaný celý tento chrám. Zahnět sorbety, ty jsou fakt super, tady ty dva nejvíc. Malina jahoda? A vy nemáte vany? Tak A ještě tady ten je strašně dobrý, ten Pechano. To je Ferrero, jak se taky ty Teraz práve hľadíte na nášho priateľa, otca Víta, ako nám kupuje zmrzku. Na tej zmrzline je napísané Natočino, že to je vlastne pre nás, lebo natáčame. No to je, pozrite, zvláštna otázka. Čím iným si chceš v dnešní době osladit život než? No predsa nami. To len do Kisaku musí byť nejaká stovka a do Žiliny to už musí byť nejakých 300. Dajte sa. Ahoj, ahoj. Ďakujeme pekne. I don't care if Priatelia, prosím,